Teraz mi dovolte privítať Nelku Balónovú, vašu rodáčku. A dneska si pripravila so sebou aj spevačku, ktorá je tu prvý raz. Je to Emka Eliášová. Zatlieskajte, to je jej prvá premiéra. Ja sa pamätám, keď sme začínali, tak Miro Adame prišiel prvý raz s harmonikou, povedal, že sa naučil na pravú stranu hrať, že o rok bude hrať už aj basy a na tretí rok, že bude spievať. Emka to zobrala opačne. Emka to zobrala, že dneska bude spievať harmoniku malé ako rekvizitu, hej, ale že o rok už bude hrať tou pravou rukou. Je to tak, Emka? Na hlas. No, nehambi sa. Ako viete, ak ste sledovali troška internet, tak Nelka nám bola na súťaži, kde prestierajú ten červený koberec. Najprv mi prestrali ružový, takže nesúhlasila, že ona chce červený, tak dali jej červené. Bola na červenom koberci v Cannes a odtiaľ donesla s celým súborom druhú cenu. Druhú cenu, tak veľký potlesk. A ešte robím takú malú reklamu pre maminu. Ako vidíte, v krásnom kroji. Mamina, aký je to kroj? Soblahovský kroj. Bolo mi povedané. Mamina šije kroje. Ako donesiete predlohu, taký kroj vám ušije. Keď budete chcieť detianský, dávam detianský. Ten sa najlepšie kryje, ten majú tie malé košele. Takže chlapi, kľudne detiansku, budete mať väčšie pupky von. Dobre, to bola reklama a teraz už nechám dievčence vám. Nech sa páči, dosky, čo znamenajú svet, sú vaše. Thank you.